Nemá žiadne hygienické návyky a v špine vychováva aj ich syna. Malý beha pokakaný celý deň doma, ona si lakuje nechty, telefonuje si s kamarátkami, miesto toho, aby si aspoň špinu spoza nechtov vytiahla. Ty čo to tu trepeš? Riešením je podľa neho už len rozvod. Poznávate toto tričko? Ja som ti nič nespravila, ale zle, že si deti vychovala. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.